Čaute. Je Majko z Kokany. Čaute. My sme nový klub TV Haluzári. Toto je môj spoločník Maťo. Ja sa volám Marian. Kamera mám Frodo, Pezilka. Čus. Ideme urobiť taký challenge. Ideme si zahrať hru Horse. Sú také pravidlá, že máš tam H, O, R, S, E písmenka a ty musíš niečo urobiť a keď to nesplníš to, čo on urobí, to je taký parkour. Na dve pokusy ty skočíš, on keď to nestaví, tak má písmenko H a má tu 2 pokusy. Takže môžeme začať. Ten, kto zadáva ten... Hej, strihneme si, že má to jeden začína. pokus na to. Hej, strihneme si, čo a môžeme dávať, čo ten druhý nedá. Raz, dva, tri. Začína on. Takže idem prvý. Zadávam ja. Troška niečo ťažšie. Toto neviem. Haha, pohoda. Takže, Maťko. Neviem to. Ne, ešte jeden pokus. Ne, mám to. Dobrovoľne? Hej, dobrovoľne. Tak to dobrovoľne. Takže, zadáva Majko. Majko. On tam presne skočí. Zle. Mal som to dobré. Zle, musím takto presne dopadnúť. Ale však ako som dopadol. OK, ideš. Zadávam mi? Hej. Iba jeden trik mi stačí na to. Máš dobrovoľne? Dobrovoľne. Hore, ty máš H. Ne, ty máš ho. Ho. Aha, a ty máš H. Dobre. Čo dáme takého? Toto, ten je to nie. Hele, idí ho. Ideš. Takže, skákali ste, Ideme sa teraz presunúť, aby bolo nechce. Ideme Ja tam. som tu chcel spraviť pôvodne lazyho, ale... Tak ukáž. Ukáž nám tak. Pohode. Takže čaute, ideme vypýtať ešte košču od matky. Takže musíme to potom stopnúť, tam máme balkón, tam kde je to fialové. A tento tu má byť nad nami. Tam nad Kde nami. susedia, viete aký je zlý tento chlapec? Terorizovanie na videu. On je homosexuál. Hej! Dobre, Dada mám prvý. Počkaj. Mama! Takže, Tu sme sa Otáčaj. vrátili. Ešte jeden pokus. zle dopadlo. Dobre. Dobre. Dada mám. Dobre. Ja som perfektný. Ja mám hore. To je všetko? OK. Pohoda. Nejde. Sem. Ale si
tam choď a skoč hoci kde. Niekde tu skoč. Dám. Ako je to zatiaľ? Ja mám hore, ty máš dole. Aha. A čože dá svoj akože parakotou? Veľa presunov? Toto, že? Sem. Prejdeš sem. Co? Počkaj. Máš na to jeden pokus. Keď sa ti šmykne noha, alebo sa ti... Bojíš sa? Ani ne. Takto. A potom ho vyrazím po takto. Trik. Ja si kúkam, či tu dá opäť. Dá. Ešte toto nie je všetko. Ale inak som to všetko dal. Ahoj, Maťo. Ahoj. Ne, zle. No, Máš hore. Hor. nemám. Postala sa tam ešte. Tak, teraz si dám sem túto nohu. Tak, a teraz uzrám takto do ropa, tak som spajde. Teraz. Dal som to. Našli sme takú menšiu. Bodešku, bol kres, som sa šúchal. Pohode. Ale to nevá, ja len sa šúchal. Rob. A keď som že idem ja. No choď, tu dostaneme Je teda. tvoj bebe? A takže podľa. To čakám. musíš vycundovať. No čo Maťo, čo nám teraz dáš? Všetko fakt všetko. No! Počkaj, ešte nečetlo. Odtiaľ to skočí sem a sem. Okay. Lacné železo. Pozeraj na to. No, toto. Čo to je? To je klobúčik, more. Klobúčik. Nevieš, čo toho je? Takže toto by bol koniec, ja som Frodo a dokončíme to potom na ďalšie video. Takže Ak sa zatiaľ... vám páčilo, zanechajte like a to bolo všetko, takže čau!